Zdravím vás. Máme tu prvú adventnú nedeľu. Chcel by som akože vás uviesť, o čo sa teraz jedná. Budem odmeňovať každú vlastne ďalšiu aj túto nedeľu. Vás budem odmeňovať nejakým malým darčekom, nejakou pozornosťou. Vlastne bude zapojená aj táto nedeľa. Bude sa žrebovať na budúci týždeň. Takže spravíme to takým štýlom, že kto chce byť zapojený v tejto adventnej vlastne ankete, súťaži, tak bude sa to jedno tak, že dajte mi do komentu číselko poradové. Kto bude prvý, dať číslo 1, kto bude druhý, dať číslo 2. Do tejto súťaže sa môžete zapojiť iba jedenkrát, teda váš účet. A kto sa zapojí dvakrát, že to vlastne bude chcieť nejako oklamať alebo niečo. Tak budem to síce sledovať, ale môže sa stať, že to si môžem prehliadnúť. Keby som náhodou aj vás vyžreboval, tak nebude to platné, budem žrebovať ďalej. Takže dajte to poradové číselko, ja budem žrebovať. Budem žrebovať nasledujúcu nedeľu, ďalšiu. Takže vždy poviem, o čo sa bude hrať a akože je tam aj tá podmienka, že vlastne potom ja vás budem kontaktovať a musíte mi dať na vás adresu, kde vám mám poslať ten darček. Takže spravíme to tak, že vlastne túto nedeľu nič, na ďalšiu budem žrebovať dvakrát. Za túto nedeľu sa hrá o sadu skrutkovačov, 6 dielnú. Na ďalšiu nedeľu, vlastne na druhú, sa bude žrebovať o súpravu vidlicových kľúčov 12 dielnú. Takže budem... Teraz môžete posielať do ďalšej soboty, vlastne do polnoci 00:00. Takže môžete posielať, kto pošle už potom, napríklad nedeľu ráno, alebo ako, ten už nebude platný, ten hlas, že vlastne čo budete mať teda. Takže chcem vám popriať veľa šťastia tejto adventnej súťaži. Chcem vás tiež akože tak trošku motivovať, aby ste boli voči ostatným ľuďom milší, sú tu Vianoce, mali by ste byť po celý rok, nemali by ste byť hnusní, ako niektorí ľudia sú zákerní, všetké možné títo. Takže je to už na každom, ako žije svoj život, ale mali by ste byť voči druhým ľuďom ohľaduplný a láskavý. Takže veľa šťastia a teda vidíme sa o ďalšiu nedeľu.